Čo je? Nevyzeráš v dobrej psychickej forme. No, lebo ani nie som. A prečo? Dnes som jednomu týpkovi skoro vrazil. No, skoro sa neráta. Ale strašne som sa bál, že sa prestanem ovládať, že mu vážne jednu trestnem. By som nemohol ísť boxovať. A prečo si sa chcel byť? Nechcel. Bránil som dievča. A tak počkaj. Byť sa v pouličných zápasoch máš zakázané, ale tak brániť dievča, to môžeš. Ale ňu niekto nebil, len som sa bál, že sa prestanem ovládať. Mhm. A to dievča je v pohode? Je. Nezabudni na to, čo sme si natrénovali, hej? A preber sa.